as best, like a hurricane. Tak a zdraví vás Common Let's Play a vitajte pri 7. časti z hry Black Hole. Ja viem, už sme boli na úplne inom leveli, ale ešte predtým som si všimol, že tu máme 5 zo 6 Celeburnov, baby. A keď som pozeral našu časť, tak som si všimol, ako zobrať aj ten... Super. Som si všimol, ako získať aj tie ostatné, takže... Kurva, už buď ticho. Menšia rekapitulácia. Jeden už máme. Druhý Celeburn. Tretí Celeburn. A tu hneď štvrtý Celeburn. Piatý Celeburn. A finálny skurvený šiestý Celeburn. Oh yeah, baby. Tak sa to má robiť 6 za 6. By sme mali, tak a mal som to za 2 minúty 5, čo nebolo vôbec zle. Takže ja som si na našom zázname všimol, ako zobrať tie ďalšie. Takže tu máme druhý splnený, tretí tiež splnený na 100%. A kurva. Štvrtý bol čo? Zachrana síť. No, tu som pozeral. A viem zobrať ďalšie, ale to by mal hrať Paťo, on to má v ruky, ja neviem. Dobre. Dávej pozor. Takže. Počkaj, skúsim to ešte, kým som tu. No tak dobre, ide Paťo. Takže, my to zase tak vystopujeme. Jeden Celeburn. Čo je celé ešte na opustení? Pomalu. Tu si tak vyskočil na toto. Nie, bez otáčačky. On pomaly, hej, teraz žiadne blúdil. Tak, tu vyskočí na dáma. Zapni. Pomalu. No a teraz to tu neotoč. A neotoč to ani tu. Tak. A tam je. Už tam len dojsť. Musíš to preskočiť, lebo nemôžeš skočiť dole. Pomalu. Tretí Celeburn. Štvrtý Celeburn. OK, 4 z 5. Je tam aj ten piatý, ale ten nevieme. Lebo sme pičusi. Ale aspoň jeden navyše sme získali, čo je OK. No. Tu sme zobrali čiernu skrinku, ináč je nám to na hovno. Čo by som k tomu ďalej dodal? Už len to, že ideme do nového levelu. Tu sme zobrali všetkých... Si robíš piču? Všetkých 6 sme tu zobrali? Ale to sme teraz mali... OK, tu máme prestupnú stanicu 3 zo 4, no a tu máme nový level Klad Kolína. No, 4 to už len zle sa číta, ako... Je to... Dobre, ale je to 7 level, to je hlavné. Čo? Vidíš modrého chameleona? Rýchlo! Rýchlo! Kto ho vidí prvý, vyhra. Nevidíš nič? Tak to je pičovina. No však Gabriel. OK, máme tu 4 Celeburny, čo to je? Čo to zase je za kopotina? Tu sa treba otočiť a tu sa... tu musíme... Teraz som v piči však. No samozrejme, tak to sa môžem robotaviť. OK, takže tu nemám inú možnosť, ako vyskočiť sem a spustiť sa na kladke. A čo sa mi stane? Ho. Viete, čo som myslel? Myslel som to, že tu na... Tento Celeburn by išiel zobrať tak, že by som tu naskočil na tú kocku a zobral. Teraz. A nesmiem sa jednu do tej... Kde je? Čo? Kde je? Kde si ty malý zmrt? Vím to dobre. Tak toto mi je na piču. Kurva, čo to zase je? Za sračky. Počkej, teraz som vlastne... Teraz som vlastne tam, kde som bol. Hej. Tak to sa dá... Kurva fix to, čo je toto? Aha, a vlastne keď otočím toto, tak no, tam sa mi uvoľní cesta. A teraz musím byť YOLO rýchly a predbehnúť to, aby som mohol zobrať tento Celeburn. No. Okay? Počkaj, čo robí táto otáčačka vlastne? Aha. Tu nás sa zväziem. Tak, tu skoč dole teraz, ale rýchlo. Si pičo? Si pičo? Toto je dobre. Toto je normálne dobre. Tak. Boha. No. Dobre, kľud. Je to fakt skoro. Dobre, ale vieme zobrať dva. Vieme zobrať, to je 50%, to... Môžeme ísť domov, nie? OK, takže tak. Teraz ideme... Nie! Na túto tačačku. OK, a čo teraz? Tamten zoberieme, tamten, čo je vľavo hore. Ten zoberieme akurát skoro. OK, ja tu teraz to... No viem ako. Otočím to. Ale nemal si to otočiť.
kurva, ja viem tiež ako. Ale na to nemám teraz čas. Ja by som chcel vyskúšať tento. Ja viem ako zoberiem asi už aj ten štvrtý. Lenže... Yes! Teraz ako domov pomaly. Okej, okay. Ja viem ako zobrať ten štvrtý. Čo si nešiel tam? Lebo tam je to... Ja viem ako zobrať. Ja musím tu na... Keby som skočil na tú trampolinu, kým to ide do dola, aby som sa tam odrazil. Však. No... Tak to som mal robiť ako... To idem urobiť ako prvé, lebo to sa mi zdá najviac kokos. To nepojde tak. Vieš čo myslím, ale vieš čo myslím, viete o čo mi ide ľudia? Viete o čo mi ide a musí to tak? Nebude to tak. To musí ísť. Tak ináč tam... Počkaj, skočil na tú trampolinu, alebo sa na mňa legitímne vyjebe. Vyjebe som mu zase, ako vždycky som mu vyjebe. Nie, nie. Prečo na to... Kurva. Nebo to musíš sa spredu odrátiť. No, teraz to už... Už to skoro bolo. Okej, keď urobíme tento, ostatné už by nemali byť problém. No musíš ísť vyššie, aby sa trafil. Samozrejme, ak by pán ráčil. Ukáž to sem. On to proste mrdá, on legitímne na to mrdá. Nápáťo, skús to ty. No, to by šlo, to by šlo. Tak toto urobíme ako prvé, lebo to je najväčšia pičovina asi zo všetkých a ostatné urobím nejaké, že už to mám v rukách po tých pár minútach. Toto musí ísť, ale ako kurva. Lebo inakšie nevidím, ako zobrať. No tak do piči. Tak to, nejako to kurva ísť. To by mohlo ísť. Tak, by to mohlo ísť, tak by to už išlo. Ja samozrejme. Čo si to podoval radom? Neviem. Viete, že tento kanál je čisto 18 plus, len tak, aby ste vedeli. Poď. Dobre, skúsim to ja. Lebo ja nemám už, to som, neviem, čo mám robiť. Počkať, iba... Iba ak, že nie. Iba ak, to je pičovina. Na entu. Tak tu to už inak potom takto mi odrazí. Iba že, čak by som tu takto vyskočil rýchlo. K čomu mi toto bude zase? Tu môžem zísť, alebo ma to... No samozrejme! Mňa zaujíma, k čomu je toto, lebo aj toto musí niečo byť. No teda, počkaj, zíde dole. No to je mi úplne na hovno. Nezídem tu, lebo tu ma to roz... Keby sa cipí chrát často. Neotočím. To nie je šanca proste to. Tak tá trampolina tu potom nemá iný význam. Tak samozrejme môže ma rozmrdrieť, ale takto všetko, čo je v tejto hre, vás môže rozmrdrieť, takže to ako neberieme do úvahy. Nesmie tu dať taký nefunguje. Že by som to mal skorej urobiť, skok, aby to... Nepravie, že. To sú tie pichľače, takže... Nedá sa len zachytiť na ten bod. Tam sa aj zachytiť, lebo tam sú... Kurva. Tam sú tie pichľače, tam proste... Ja fakt neviem, ale tak inakší spôsob ako zobrať ten silbon tu nevidíte. Prečo ma to neodrazí? Raz ma to odrazí. Tam musím ísť len takto, tak... No. Tam by... Ono to pôjde, tak. Ono to musí ísť. To... Auriel, mlč. To bol teraz... skoro, to nie, skoro... Nie, viem ako. No tak to som... Kurva, fixer. No tak to som draj. Ale to bude si debilina. Čo robíš zase? Na mne sa to ti bolo zase k čomu? Iba ak by si to mal oto... Počkať? Aha, ja spadne... Vieš, keby som tam zostal, tak by som na... Počkaj. Ukáž to, ukáž to sem. Aha, ja mám tiež nápad. Že by sme toto tu... Kurva! No to si robíš... Že by sme to... Počkaj, ešte skúsim toto, mne to nie... Nepojedem. Ono to musí ísť. Ešte je možnosť. Že by som to videl tak. Ale to je asi nepravdepodobné, lebo to sa nedá stihnúť to. By som musel byť. Že by som vlastne tak toto chytil a počkal. Jasne, teraz skoč. No? No. Okej, okay. Tak vieme zobrať všetky štyri. Dobre, teraz to už len... Použiť v praxi. Použiť v praxi, zrekapitulovať to. Dobre, takže tento tu sa mi zdal taký tiež... Daj to sem. Mrt. Už to sem. Devko. Okej, okay, ale toto pôjde. Lebo ja som sprvom myslel, že to pôjde takto a teraz ma to tak napadlo, že vlastne tam je tá... No, môžeš ísť. Že tu je tá obraciačka, takže tu by toto pôjde. Počka, čo to? Čo to? Neviem. Ne. Počkaj, tu hlavne nespadni. Dobre, teraz na prvý pokus, bez toho, aby sa... OK, skúsim to, ja to mám teraz v ruky, áno. Dobre, tak vlastne tento ani není taký ťažký, skôr tieto tu má ešte viac seru, by som povedal možno. Ja som si myslel, že to nestihnem, ale v pohode sa teraz stihnú, lebo tu vlastne to zatlačím ešte viac dolu, chápite? Chápite. Ja už neviem, čo hovorím, tá hra vycúsia ma zo mňa všetko. Všetko energiu, slova, všetko.
Toto už nestíham všetko na zeraťach. Na toto by som mal príliš veľký frajer. Áno, ešte sa zabi. Teraz sa v trampolíne funguje. Co s čím mrdám? Teraz sa v trampolíne funguje. Ja idem prvú urobiť tento, lebo tento je zakerný, tento je zakerný. Tam ten sa mi zdá ešte ľahší, takže. No teraz vlastne tento dám, v pohode samozrejme, lebo tak Black Hole, no. OK, ale vieme zobrať všetky. Čo je dobrá bilancia. Možno, to neposledeš. OK, teraz to už pôjde, uvidíte ten, ja tomu dám rekt, normálne tomu dám rekt. Bohatstvo. Ja to ešte stíham, no, samozrejme, čo neboja Martin. OK, tu na, sa povozíme na had, ešte to je také hnusné. To je had? No je to. Oni to nepribadá ako had. OK, tu na čo teraz? Teraz ideme po ten, aby sme to stihli a potom to stihneme ešte vlastne otočiť. Toto tu je hnusný skok, fakt musím znať. No teraz utekne po ten. Teraz stihneme ten! Neotočiť toto. A ešte stihneme aj tento rovno. Dobre, spadne rovno. A tu len spadneme dole samozrejme. OK, tak to vyšlo. No ešte čo teraz? Teraz to... Co si robíš? To bolo tesnejšie ako menšturácný proces. OK, baby, 4 zo 4 selburnov, tak to bolo super. OK, tak toto bolo celkom zaujímavé, ale vyšlo to. Áno, takže ďalej ideme. Samozrejme, Selassie chce zase prehovoriť. Počkej. Bože, tu je, není problém prejsť, tu je problém prejsť proste levely, ale tu je problém dostať sa aj ku tým levelom. Také sú tie mapy na dizajne. Mám dobrú správu. Našiel som signál ďalšieho strateného kolega z našej posádky. Niekde tu v tej džungli je. Patre po ďalších selburnoch, skúsi ďalej lokalizovať signál. No a chceš, ja si to kľudne s tebou vymením, že ja by som lokalizoval ten skurvený signál, ty by si mohol patrať po selburnoch, to by tiež nebolo na zahodenie, ja si myslím. No ja si myslím, že aj tebe nás to prestalo baviť. Samozrejme. Dobre, takže ideme na 7, čo vlastne 8 level. Už 8, no ako si kutem. Zip? No. To sa mi nepáči. Koľko ja tu má? Tu by mala byť aj čierna skrinka. Tu je. Ako sa po ňu dostať? No mňa to tiež zaujíma. Predimerný portál. Ale Gabriel. No to neviem, možno to zistím potom. Pojdeme robiť, nemáme kedy. Áno, ideme prechádzať. Zase. Takže zip. Zip. Analyzovala som vzorky a už v tom mám jasno. Tahle džungle je veľká plíseň entity. No super, Gabriel. 5 a vidím tu kladky. Je to, čo je to zas? OK, dobre, takže tu sa môžeme obrátiť, tu môžeme skoznúť a zabiť sa. Nie, to je prvý raz, čo som si... Počkaj, tu to nechcem veľmi ešte spúšťať. Ja si to spustí a prídeme na to, čo som si... To zase je za... No sam... Čo by to bolo, keby som sa nezabil? Počkaj, ja už to skúsim. No, dobre, tak to skúsim. Tak chod na ľavu a ja si zatiaľ dám. Len skúšam tie schopnosti. OK, takže tu to môžeš zosladiť, aby sa nezabil. Tu to spustíš. A k čomu ti to bude? Veľa to fakt. Že môžeš sa tu otočiť. A teraz to bude mať určite, aha, no. Tak my vieme. Dámy a páni, jeden som pod, počkej. Gabriel, fakt teraz má tieto... Veľmi ma to netrápi. Počkaj, tam hore, tam by sa dalo tiež. Počkaj, tu to znovu spustí. Alebo... Či, ja neviem, jak si teraz otočený. Teraz by sa dal zobrať tamten vľavo hore. A teda tam sa nedostaneš tie pičovi. Ibaže... Nie, hovno! Tu nemôžeš nič? Tak čo to tu je? Skús ísť dole. Tak to dole nájdeš čo? Aha, to sme... No tak dobre, tak to je ten. To sme vlastne otočení. Tak dobre, tak túto znovu stiahni dole. Čo to spravím takto? Teraz to tu hore prevráť. Tak, poď sem. Prevráť! Teraz čo? Teraz dole je čo vlastne? Nie, to sme furt tak otočení, ako začíname. To sa nám je k ničomu. Dobre. Dobre, tak počkaj. Viem ako zobrať jeden, ale ku tým ďalším pozrieme mám pozrieme. OK, aj ich tu až 5, aj. Tuto keď to spustíš, tu sa dá zobrať. A skús to otočiť a tak na to naskočiť. Bude sa to dať, stíhaš to? Už na to sa nedá, hovno. Co? Jaký mého to stroje, čo to zase je? Dobral som ho. No to je super, to je super. Chceš prvú cenu vo víťazstve najväčší kokot roka, lebo
ti mám zaplieskať čurákom o stehno. No všetko sa dá, možnosti je strašne veľa. OK. Skús to tu skočiť. No ešte skorej, aby si mohol vyskočiť tam hore. Ja viem, čo na tie ďalšie kladky. Nemáme zobrať prvo tento. Tak zobrať tento. Ja sme otočili tu na... Čo tu? Tu sme takto... K hovnu. Lebo tu nemáš dve nič. Skús skočiť dole, čo je dole vlastne? Za tamto dostali. Skoč dole. Tam sa dostajeme nejak z vrchu. Tuto neotoč. Tuto neotoč. Tak toto je na hovnu. Teraz neviem. Dobre, skoč dole. A ideme ešte raz. Ešte dole. Tak, samozrejme. No. Tak teraz skúsime to, že to spustíš. Spustíš to, ale nie úplne dole, aby si stihol ešte vyskočiť. Vieš, to musí byť také... Tu dole. Spustiť tú kladku. A vyskoč tam hore. No, no, no! Ja tam preskočím aj tak. Jaj. Tak to myslíš. Chápeš ty? No, tak teraz... Teraz musíš... Teraz nedáš už čo? To si robíš... No, tak to je super od znova. Nič. Aspoň, že to ťa nezabilo. Čo sa stála? Ten Black Hole je asi ľahší, ale nerobím si prvý. Samozrejme, že nie je ľahší. Toto... No, a z toho to... Dobre, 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 vieme, vieme. Dobre, tak na ten prvý Selburn mrdaj. To zoberieme aj potom po ceste domov, keď si kúpime nejaký hodok v tom buffet stánku. Vo Valáskej. Vo Valáskej. Zo psa. Nič. No, takže túto spustí. Teraz na ľavú či na pravú to otočíš. Vyber si rýchlo, možnosti je veľa. OK, tu na napravu, tak to si asi pojem. Očekaj, tu sa to otočí, samozrejme. OK. Čo? Čo to je za zmrstvo ľudia? Tak som si nežavieť. Ale... Ja som úplne v prdeli tam dole. Aha, počkaj. Teraz to môžeš... Viem, viem, no skús to, skús to. A čo? Tam to je úplne nadbytočné. Je to na hovno, pozri, idem tu, skočím tu, prevrátim sa tu, slidím tu, skočím tu, skočím sem. No počkaj, tak na čo to tam musí byť, no teraz, sem, tak, tak, sem, tak, skočím. Tu sa zachytíš, a tak tu musí to... horné sa zachytiť. Počkaj, skús to tam, aby si bez otočky, vieš čo myslím, neotoč to. No, presne to som nemyslel, bo... Ba dá sa to tak spraviť. Musí, dá, ale škoda, že tu nie je otáčačka, no tak to by bol Black Hole príliš ľahký, veď. Viola mala dosť rozumu na to, aby to nespravila takým ľahkým, samozrejme. Hop, skočím, zasladíme, okay, preskočíme, vyskočíme. Tá hra ma nebaví. Aj na to, že nám drží najstabilnejšie FPS-ka mať. Áno, tak tam je ešte jedna kostka, aby ti proste mohla mrdnúť do hlavy ako nejaká štanga, proste koniec za to. Fakt? Kurva. Štanga, salama. Pri tejto hre mám cibľa pružnejšieho ako Rocksword, to není možné. Normálne mi tu hnú bradávky už. Sohto tu. A vy pocítite tu Ja nebudem radšej nič rádi, lebo sa bojím týchto tvojich hlupých rečí. Však je to Black Hole. Aké reči chceš mať? Čo to robíš? Ja neviem, čo robím všetko, len to čo mám. Ne. No, tu tam ti to je. Počkaj, ešte sme. Počkaj, viem ako zobrať tento napravo. Ja ho viem zobrať. Dobre, to je pekné, že ho vieš zobrať, ale my nevieme zobrať niečo druhé. Skús to, aspoň či to pôjde. Tu na to zoslajdi. Počkaj, nemôžem teraz. Tu to prevrátiš. Čo vidíš? Skúšaj ešte toto. Tak to skús, no. Dobre. Nie! Nie, ja sa to nie. No, to nepôjde, nie. On mám nápad inak, či? No, skús. Čo? Kde sme? Tu napravo, keď to neotočíš, tak... si môžeš No, dobre, super, to je... What the fuck? Ja neviem. My sme zatiaľ na nule, fakt ako. No spravo tu. Počkaj, ja na čo chcem skúsiť, ukáž to sem. No tu vieme ako zobrať jeden, to viem. Ale mňa teraz napadlo ako zobrať druhý, len som to zobrať asi zabudol, počkaj. Ja, normálne, takto keď prejdeš, tak. Tu na by si to mohol... To už nestíham. Vieš čo myslím, že tu na keby toto dvihlo, tak by som to len proste za... Ja neviem. A neviem. A ešte raz neviem. To je nejaké divné, páda. No to je veľmi divné, ale čo si nemám na to povedať teraz? Samozrejme. Ty vole. Ja neviem, ja sa asi mrknem na YouTube, ako sa to robí, lebo...
než ma nič inšie momentálne nenapadá. No tak to som posral. Zoberme jeden. Zoberme jeden a sedme na to. Počkaj, že by to išlo. No to pôjde. Len to musím stihnúť bez toho, aby ma to tu potom zavrelo. No dobre, tak vieme zobrať dva. To sa nedá stihnúť. Len ja som tak dlho rozmýšľal. Ono to... Počkaj, tak teraz to zopakujeme v praxi. A tu zíde. Až na maximum. Tak. Doľava, dobre, spúšť sa. Tak. Musí byť brutálne rýchle, ale riadne tak, rýchle. Tak. Tak. No super, tak vieme zobrať dva. No. Dva z piatich. Tak to je dobré, to nám stačí. Ešte by som chcel vedieť. No, teraz by som chcel skúsiť to spustiť tak, aby som sa dostal na túto kocku. A to mi išlo. A to sa dá. A potom z tej by si mohol preskočiť. Tu napravo a tam by možno dačo bolo. Neviem. Tu na hlavne to nepostradlo. Napríklad tak. No však to je jedno teraz momentálne. Ja sa asi fakt, nejdeme sa Marku na ten YouTube, lebo ja teraz momentálne som... ...vlíti, čo bude. Ešte ma na... No tak, teraz tu beháme ako dvaja pičusi a... Ja už som nič nezažíval, tak akože rád by som aj niečo povedal k tomuto, no veď, ale dá sa niečo povedať k tomuto? Ja to... Už to ani... To je ešte horšie ako tá láva, lebo tá láva aspoň bola ohraničená, proste mala to hrany a videli ste, kde môžete skočiť, ale toto nie, toto proste to vás rozmrdá aj bez toho, aby ste boli ohraničení, čo som tu chcel, to som presne nechcel. Tak odrazu urobí skok, hodný olympijského víťaza. Ale keď ho potrebujem, tak tam na skok paraolympika. Ja sa na to môžem vysleť, dámy a pani. No áno, mrdni z tú hlavu. Ukaž sem. Ideme ešte raz na to. Viem zobrať dva, ale čo z toho? Ja neviem, ja by som na to veľmi rád prišiel svojou hlavou, ale moja mozgová kapacita mi to nedovoluje. Nemám. Mám plné rámky, chápete čo myslím? Čo si teraz robil? Dole toto. Na čo to bereš, to je zbytočné, to môžeme zobrať hocikedy, keď sa zastavíme u mekača, alebo kde to máš úplne jedno, ale... Nem zobrať či dve a sedem, na to ideme head, tak keď na to ideme ďalej. Viete čo? Ja to poviem takto. My to tu strihneme. Ne. A zistíme, ako zobrať je. Ne. Buď na to prídeme, alebo si to pozrieme. Tak asi tak. Dámy a páni, ja viem, ako zobrať 4. Robil som to veľmi dlho. No super. Páča tu na chvíľu nebude, lebo išiel a ne parkovať auto, lebo sa už na toho nemohol pozerať. Tak, ja to skúsim. Skúsim to. Takže, prvý vieme zobrať. Prvý zabereme tak, že si tam počkáme, kým táto kládka odíde. No samozrejme, to sa dá aj takto pritiahnuť, to je zaujímavé. No, zobereme ho. No a toť vše. Druhý. Ja som čur. Ja som čurák, to proste nejde. Okej, ešte raz. Tuto sklzne. Tu počkáme. Príjemná hudba, príjemný soundtrack nám hrá akurát. Okej, tu takto prídeme. Tu na to zoberieme. Dal by sa? No, veď za toto je krajší spôsob. Tuto len tak zosledíme, ako v pohode nič sa nestalo. No, čo je druhé? Druhý self-burn. Sme, no samozrejme. Druhý sme brali tak, že tu na sme to zaviezli úplne dole. No a tu na to YOLO stylom rýchlo preskákať, aby nás to nestihlo zabiť. OK, takže to je druhý self-burn. No, potom, tretí self-burn som robil ako... Tretí self-burn som robil tak, že som vyskočil sem, neposrá to. OK, tak. No a my sme tu už boli viackrát, ale tu sme sa furt zasekli, lebo sme nevedeli čo robiť. No a mňa tak napadlo, takým stýlom, že tu by som, mám to neposrať, tu sa to dá takto pekne nadskočiť, potom skočíte sem, a teraz len tu dá tak. Čo nás to tedy naučilo? Proboha, nedechávej už nikdy sandvič tak dlho v lednici bez dozoru. Tak, potom sa dá urobiť, to si robíš, prdel, to si robíš, tak Paťo, už je aj späť za ten čas, takže tu som sa chcel dostať. No, takže to by sme mali spolu už... 3 self-burn, 4 self-burny. No okej, okay. Tak vieme zobrať, počkaj teraz, čo bolo, zabije ma to teraz dole? Nie. No tak to je šťastie. Okej, okay. Takže teraz, máme tento jeden. Druhý sme brali klasickým spôsobom, že tu prídeme, toto len tu počkáme, kým toto odíde, táto svinia, svinská, hovácka, hnusná,
No a tak. No a tak. Tuto to zoberieme, tu na vyskočíme, bez toho, aby sme sa obrátili, aby sme sa... Ja som tu nebol, no okej, okay, tak ja si, ja to dám ešte raz. A teraz pozerajte, pozerajte sa na ten systém. Už nie som retardovaný, už to dám. Pozerajte sa na to. Toto bude... Na prvý raz zoberiem všetky štyri, viem ako zobrať aj piatý. Zistil som to. Dúmal som na tým veľmi dlho, ale ešte sa mi to... Čo si robíš, podal, to nič. Ešte ani raz sa mi to nepodarilo, lebo... Lebo feel. Nepodarilo sa mi to... Ok, ale máme ten jeden. Tu na urobíme druhý. Že toto tu zvezieme dole. Ja neviem, čo teraz hovorí, keďže som teraz trošku mimo obraz. Áno, oparkujem to. Tak, tu na to rýchlo len takto zídeme. Zoberieme tento, to ešte vieš, čo sa robí. Tak, no. A teraz, na čo som ja prišiel? Ja som prišiel na to, že... Som to posral. Ja tak dlho rozmýšľam, že neviem už o čom rozmýšľam. Tento tu, Selbrun, čo je dole podobno, ten zoberieme tak, že sme otočení takto. A dalo by sa to vyskákať po tej kladke, čo teraz išla práve do hora. Ale ešte sa mi to nepodarilo previesť v praxi. No ale čo viem naisto je, že... Čo sa dobiješ? Vieš? Ja to možno... Dobre, ja urobím prvo tie ťažšie Selbruny asi, aby som povedal. Keď ja neviem, no. Oni sú všetky také na hovno. No, ja som prišiel na takú vec, že tu na... sme... Prečo sa tam ten odsaz nezachytil? Co si robíš? On si robí zo mňa mŕt. Normálne... Toto je... Teoreticky, prakticky mŕt. Stoj! Nové za to! Tak prosím. Takže... My sme tu vyskočili a boli sme v ryti. A ja som si všimol jedné vecičky. Ja som to prvou mrkol na YouTube. Ak sa vám priznať, nebudem klamať. Len... No to je pekné. Lenže... Ja keď som to mrkol na YouTube... Ja som pozdravil jedného youtubera, ktorý to robil. Ale on mi ani neukázal... Áno, samozrejme, Paťovi hovor. On mi ani neukázal... No teraz som to zase pozdravil, Paťo je indisponovaný. On mi ani... Vlastne ja som sa nedopatral k tomu, ako to urobiť. Len kým to on robil, tak ja som si všimol, ako zobrať ďalšie. Takže on zobral dva. A ja som si všimol, ako zobrať ďalšie. Teraz tými, čo som... Áno? No. Takže, ja to tu pauznem. Pardon, spravíme sa medzi mňa si šek. Šek. No však vy ste také nedí. Okej. Okay. Čo ja chcem je? Zabiť sa. Co si robíš? Kým som nenatáčal? Tak sa mi to... Paťo, ty si zobral pivo. To je tvoja posila. Hej. Bude to stačiť? Moja. No, čo ja chcem? Čo ja chcem? Čo ja chcem je to. Ja tu vyskočím. Húra! Yes! No a takto... Tu zoberiem tento soubor. O. Už ty si retardovaný. Sme späť. Takže tu mám ten jeden. Tu na. Teraz to neposredlo. Je, to bolo tesné. A teraz je to logické, skočím teraz na tento. Tak. Tak. Skočím tu dole. A tam... Tu na. Tam by sa dal aj hore vyjsť, vieš o tom. Potom myslím, že si vyšiel tam hore. Kde hore? Tam, aby si skočil sem, aby si zobral soubor. Však... Ten tak nezoberiem. Ba. No, lebo tam má to... Ale tak ten vieme zobrať, takže to ne... Počkej, teraz skočí dole, či nie, ja si to už nepamätám. Môžeš. To som skákal sa mi zda. Môže, to je už... To je už na mňa veľa proste. No a... Teraz... Ideme zobrať ešte tie dva. Čo sú už úplne ľahké a nedajú sa vôbec posrať, čak Martin. Tak... No, zobrieme. Nemôžem. Zobrieme tento, tu sa neotočíme. Alebo sa radšej otočíme, bude to jednoduchšie. Okay. Ďakujem. Nič ste si nevšimli však. To je úplne v pohode a je to v mojich normách. No. OK. No ja sa tu teraz ešte tak veľmi nemôžem angažovať, keďže ešte pripravujem vec na náš vlog, ktorý chceme, plánujeme točiť. Áno. A je to trošku, no, pripravovanie, takže... No možno už je samozrejme natočený, lebo naše časové anomálie v nahrávaní a celkovo nie, tento vlog, na vysokej úrovni, takže... Tento vlog bude až za 7. časťou. No, mám to tak výsledky. No, ono to tak určite... No, no takže máme 4. No a čo sa týka toho 5. by ma už nemalo nič zabiť, takže... Tam ide on o to. Čo najskorej to vys... No tak to nestíham, to vrt. Že vy? Nie!
Toto bolo tesné, ale počkaj, to vyšlo. Že ja to vlastne... Neviem, ako je to rýchlejšie, len tam je to, že... Tak. No to už nestíham. Ale ono to musí len tak ísť, lebo ja... No teraz som, okej. Okay. Inakšia cesta... Tam inakšia cesta není proste. A takto by ste tu vyskočili vlastne a máte ďalší a môžete ísť domov spokojný 5 celburnov z 5 celburnov. Neviem, mohol som to zistiť, ale ja neviem, vidím len tento nápad. Kašli na to, máme no, 4. No teraz by to išlo. No to bolo tesné, to bolo tesné. Počúvaj ma. Takto keď tu skočím, tak vlastne ja to zaveziem hlbšie. Hlbšie do čiernej. Yes! Neposer to, Martin! Takže ja viem zobrať všetkých 5. A dá sa to. A teraz neviem, či mám dole skočiť. Hej. No a teraz môžem ísť rovno. Teraz mi držte palce, dámy a páni. Teraz to... No čakaj, nie, ja si to radšej počkám. Ja si to počkám, samozrejme. Ne, nerob to. Poď ešte nižšie. Teraz to už musí ísť. Tak. Pomaly. Martin, máš to všetko vo svojich rukách. A je to len v tvojich rukách. Ja si tu radšej počkám dlhšie. Toto tu je skok. Je. Je? Yes! Yes. Spodkom, tak. Prevratiť. Žeby? Žeby boli legendy pravdivé? Ja neviem. Teraz čo, ja už neviem čo mám robiť, ani môžu o tej radosti. Pomaly, ja sa snažím ísť maximálne pomaly, ako to on ide. Tu môžem skočiť? Mhm. A máme 3. A už len tie 2 jednoduché, čo sú tu. Toto už nemôžem posrať. Jednoduché? Jednoduché, úplne. 4. Ja klikám šipku po šipke. Len aby som nezomrel. Ten tamten bol ťažký a ešte tamten skok tam bol taký mrknutý, proste, toto nesedel nikomu. Okej, okay, ideme na to. Teraz to už neposrať, to už sa nedá posrať. Že to je tento? Tak? Jo, máme to hotovo. Yes! 5 z 5! To ani lepšie dopadnúť nemohlo. Yes! Okej. Okay. Prehovoríme si, dosilasím. Ja si smúžu nešto. Prepriť on za nami, ale my za ním. On má dôležitú robotu, dôležitejšiu ako my. Stoj, lebo... čaká na nás, keď tam prídeme. On tam nič nerobí, proste len sa... Len hovorí dačo, dáke myšlienky mi túži, skôr mi túži, skôr život. Mal som trochu času a otestoval som Selfurdiu. To je úžasná látka. Prečo ju nemáme na Zemi? Naše prostredí je nemožné ji syntetizovať. Selfurdium nemôže vzniknúť ve 3 rozmerech. Taká škoda. Predstavte si to. Energia zo Selfurdou by mohla poháňať generátory elektriky. Ekologicky, šetrne, bol by koniec Greenpeace a hádok o dopade jadernej energie na životné prostredie. No, osel asi, keď ich budem mať dosť na to, aby som opravil loď, ešte určite sa sem vrátim a zazbieram ešte ďalších 100 pár kúskov Selfburnov, aby sme ich mohli priniesť na zem určite. A budú poháňať elektrinu, ako si to želáš, budú takí tvoji malí otroci v gumených latexových nohaviciach. To si tak predstavuješ, čo? No. Potom tu máme 9. Všetlaková komora. Čo myslíš? Ako sme na to s časom? Zle. Máme dostatek Selfurdu, ale nechybí nám nikto. Dobre. Zachrániť dalšího člena posádky. Ja neviem, teraz rozmýšľam, ako získať... What the fuck? To čo bolo? Ja vôbec neviem, čo to je. Rýchlo hore. To musím... To sa nedá stihnúť. Dá. A čo, kde vlastne ideš? Ja neviem. Preto hovorím, že za to nedá stihnúť, lebo ja neviem teraz, čo sa robí. Že by to išlo na tú čiernu skrinku? To je blbosť. To už je zabudlo, že sedie. Počkaj, čo to je? Á, tu je trampoška. Čo mi to pomôže? Zapice. Už ide? To si... No bo... Robíš si zo mňa mrd? Ja musím skočiť. A tu už v prcku! A kde vlastne cestuje ona? Až sem, ku hrubičke. OK, tak to dáme. Ona sem ešte príde, tá matka. A ja na ňu musím skočiť.
To si... No dobre, to stačí. To je na dnes veľa zabaví naraz. OK, takže tu sme dokončili 8 level, sme skúsok retardovaný. Vychádza to zatiaľ level dáčo na toto. Ale máme zatiaľ všetky plné silburny, no tam sme ich pár naháďali samozrejme, lebo Black Hole, to sa nedá prejsť hneď. To by sme museli... Tu byť veľmi dlho ešte. Dobre, takže... Ďakujem za všetky odbery, za všetky lajky. Zdieľajte, komentujte, píšte. Pozerajte, odoberajte Brouda a Hardy Maxi Games. Pozdravujem Brouda Čuraka. No a to je tak asi všetko a dovidenia.